Predstavia sa nám žiaci zo všetkých našich budovných, výtvarných aj tanečného odboru. Páni učiteľky a páni učiteľia, ktorí pripravovali všetkých žiakov, naozaj sa tešia s výsledkom, ktoré dosahujú. A veríme, že aj vám sa budú páčiť naozaj naše možno nedokonalé, ale o to úprimnejšie snahy. Takže chcem prečítať všetkých našich účinkujúcich, ktorí dnes nám vystúpia. Za budovný odbor Kristina Čermáková, Michal Šimonši, Jozef Kaužaj, Zvarla, Klára Tománková, Ema Tomečková, Sara Mencerová, Iverka Mašová, Andrej Valtertri, Karina Simboferová, Barbora Kružiaková, Bystrík Rok, Michála Nikušková, Adriana Tortová, Eva Hubielová, Stella Čeriová, Liana Eliášová, Veronika Kubicová, Zuzana Berchlová, Martina Bugárová, Zuzana Berchlová. Takisto veľmi srdečne pozývame po skončení pozrieť si výstavku nášho výtvarného odboru, ktorý veľmi sa snažil nám ukázať taký prierez svojej tvorby za tento školský rok. Taktiež sme radi, že nám vystúpi aj tanečný odbor našej základnej umeleckej školy pod vedením pani učiteľky Leny Kunošovej. Učitelia hudobného odboru, ktorí sa potiahali na príprave tohto koncertu, môžem spomenúť Dominiku Boremovu, Žolku Kurina, Katarína Škripcová, Zuzana Chmerová, Bárbora Gárová a výtvarný odbor viedla pani učiteľka Zuzana Chmečová. Prajem nám všetkým pekný umelecký zážitok. Thank you.
výstavku výtvarného odboru. Srdečne vítaní, pozrieť sa, porozprávať sa, informovať sa. Ešte raz ďakujeme a budúcom školskom roku sa znovu uvidíme. Ďakujem.